Predstavujú sa vykupovať, lebo celý ten výkup bol akože drahší ako nová fľaša, hej, nový obal. Ako nový plastový, ktorý sa vyhodil, takže sa nemusel. A ako sklený sa nemá. Takže keď sa celá tá nafta započíta v hociakej technológii, akože novej, modernej, ktorá niečo šetrí, nemá sa k nemám postaviť, lebo je tam tá druhá vec, tá uhlíková stopa, že koľko vlastne CO2 sa vyprodukovalo. Áno, Lomo neumí natáčať tá vec video. vyrobila, hej, a rozdistribuovala. Robuje proste z obliga. A vlastne, a teraz Tenhle foťák neumí natáčať čo je video. rozumné recyklovať a čo nie, lebo A jestli tak jenom nejakých 2 vteřiny. Tak to bolo s tou zelenou naftou, nie? No, a Sa ukázalo biopaliva, že to je horšie ako... Dobre, ale to je iba jeden pohľad. Ale to som sa likviduje odpad. Väčšinou sa spaľuje. Keď máš spaľovanie, ktoré spaľovanie separovaného odpadu, tak už vieš, že toto je nebezpečný odpad, tak ho spaľuješ nejakým zvláštnym spôsobom, kde nie je žiadny zbytok. Ako náhle máš netriedený odpad, tak ho spaľuješ úplne všetko dohromady a tam tie filtre nie sú dostatočne nastavené, ktoré už tie My aby sme boli niekde že toto je potom aj To je kamera? ktorý hovorí preto, prečo separovať. Chceme ísť do toho Japonska, tak Tiež som strávil týždeň v nemocnici Dáme tu toho do a odtedy, ktorý ku každému je také tabletky. potom trošku to... Povedali, že cigarety na Už som tých záchodov som mal viac, no 3-krát som bol tak Ale zatiaľ sa práve, to je tá chyba. Moje dcera. Ale tak to je úplne správne, tak to je. Nekúš, pak to uvidí děti. Nesmíš ukazovat. Herbert, ty točíš? Já točím, jak se vám tady líbí. Že on točí. Dajte sem ten papier. Můžeš to zkombinovat s tím videem, co jsi mi kdysi posílal. Jo. Ok. Co jsem dělal? Taky. Pošli mi ho, Robo. Pošlu ti ho taky. ne, to už je Určitě máme stejný vkus. Já to bych chtělo nějakou tklivou. Já natočím sebe a s teboj. Jo, super. Je najlepšie oslavovať narodeniny na pikniku. Já povím forget it. Povedz frk. Forget it. Aká bola party? Looks good to me. A já půjdem do pekla za obžerstvo. Vy máte koš? Ten Máme. Tam je, tam ten Jo. Tesco. Na Slovensku sa všetci idú potrhať za treskou, ne? No jasné, treska je super. Ale z čeho jiného by byla treska než ryby? By se zdivil. To bych tak úplně nebyl přesně. Z čeho je ten salám, by mě zajímalo. No to, jestli je to strojový salám, tak já ti to řeknu přesně. Kde je stroj? Na Slovensko i Můžu pokračovat? Ne. Výrobní salám, závorka, Exkluzív. vepřová kůže, tu, Fuj. Jedol někdy Michele parížský pitná šalát. voda, pozor, Martin. Smile? To sam je napsané. Ty máš takú tajskú angličtinu, počkaj. Mám. To je fakt A napsané. víš, jak no nie? Vepřové a hovězí, div, jak to je zdravé. Maso dokonce. No pozor, tady začínej. Vepřový tuk a kůže. Jako víš, pro. Jo. Asi pod pohled, tam to je potom dole veľmi hrubé. Kde to je hrubé? Toho Pčka? Ty máš dve klobásky. koreni. Tam dole. Ty máš dve klobásky. No, on ide, vy vidíte na peklo však. Moc sem, ne? Nech tu rastie okolo A teď spolu. někdo to může vzít i rukou, to tak je to... A kdo si dá grillovanou papriku? Toto. Herbert. Ježiš, ten nádherne vonia. Máme ešte nejaké nápoje? Víno? juice, Rulánske šedé. Vůbec nenapadlo. Šamšula. Máme. Vy ste měli Zlatou bránu, my sme měli studiu kamarád. Tam byl šamšula. Fakt? Je dobré tá paprika. My sme mali raťafaka plachtu. No, presne. A potom toho pridrbaného kuka. No, kuka to bola moja Kuko nebol pridrbaný. Ale bol kučeravý a... To je normálne.
Hej? Z celej sociológie pamätám teda, okrem tých teórií, tak si pamätám len to, že neviem ktorý,